Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako nastaviť pákový efekt v Trade Republic. Najprv prejdi do svojho portfólia a potom uvidíš vľavo dole vyhľadávanie. Klikneme naň a máš dve možnosti. Buď scrolluj dole, kým neuvidíš položku deriváty. Klikni na ňu a potom si môžeš vybrať hociakú akciu. Alebo vyhľadáme priamo akciu. Dole klikneme a zadáme napríklad Apple. Hore sa zobrazia akcie, potom ETF a tu deriváty. Klikneme na deriváty, potom na Apple a tu vidíme, že môžeme použiť páku. Máme knockouty, opčné listy a faktory. Určite by si sa mal vopred informovať, že čo to všetko znamená a ako to funguje. Môžem ti ukázať napríklad knockouty. Klikneme tu na ne. Myslím, že sú aj najpopulárnejšie. A potom si vyberieš medzi long a short pozíciou. Ak máš nastavenú dlhú pozíciu, znamená to, že očakávaš rast kurzu. A krátka pozícia je presný opak. Stavíš sa, že kurz pôjde dole. Necháme to napríklad na long a potom môžeš použiť páku kliknutím na plus vpravo dole. Ak nastavíme napríklad páku 10, môžeme kliknúť hore a uvidíme long s cenou, pri ktorej stratíš pozíciu. To uvidíš, aj keď scrollneš dole. To je tvoj knockout. To znamená, že ak by akcia klesla na túto hodnotu, prídeš o všetky peniaze. Aktuálny kurz je približne 240 a ak tvoja pozícia klesne o 10%, stratíš všetko. A to preto, že sme práve nastavili páku 10. Funguje to tak, že ak akcia stúpne o 1%, pre teba to znamená 10% zisku z vložených peňazí. Ale aj keď akcia klesne o 1%, pre teba to znamená mínus 10%. A ak by akcie klesli o 10%, znamená to mínus 100%. Čo spôsobí, že prídeš o všetky peniaze. Takže je to veľmi riskantné, ale môže to aj fungovať. Stačí už len kliknúť na kúpiť a potom zadať svoju sumu. V mojom prípade to teraz nemôžem urobiť, pretože burza je momentálne zatvorená. A takto jednoducho môžeš nastaviť pákový efekt Trade Republic. Ak ti toto video pomohlo, potešil by ma like a zatiaľ ahoj.